Ahoj. Hello. Ahoj. Čau ti. Ahoj ti. Čau. Čau. Na ktorý zápas sa najviac tešíš, okrem svojho teda? No to je strašne ťažká otázka. Ako ja sa teším na Vlada Moravčíka, teším sa na Minčiho, teším sa na seba, teším sa, akože na seba, na seba. Teším sa na Sivaka, sa tešíme, že ako sa popasuje s tým, že vlastne ide o dve váhovky vyššie, lebo vlastne všetci ho, skoro všetci ho dávajú do roli favorita. Ale málo kto si uvedomuje, že on reálne zápasí od váhovky nižšie, čiže s tými chalami bude mať taký silovejší problém. Píšťa tam bude zápasiť Mesároš, akože fakt tá štátovka je taká nabitá, že ja mám taký jeden sen, že ja by som chcela ísť medzi prvými na tom gala večeri, lebo tam sú také nabité zápasy, aby som si chcela pozrieť každého z nich, pretože tie zápasy budú úplne super. Som fakt zvedavá, ako dopadnú, a verím našich chalanov, že to dotiahnu víťazne. A fakt sa na to teším. Sú tam všetky tie super fighty dobré, aj Pyramída a tak legenda Thai boxu Vlado Moravčík, takže na ten sa určite teším. A aj v tej Pyramíde tam sú dobré mená, takže ja som vlastne rezerve fight, takže možno to tam ukážeme ešte. Je to všetko je možné. Takže najviac sa určite teším na zápas Vlada Moravčíka a Igora Daniša. Myslím si, že toto bude zápas storočia pre thajský box. Kto je môj favorit, tak určite Vládko Moravčík, keďže je môj tréner, ale nie len kvôli tomu. Vlado je v super forme, ty kokos, ja som ho mal na lapách a úplne mi rozbil celé ruky. K tomu som sa už vyjadril, že Vlado má neskutočnú formu, ide do toho naplno a ukáže grofa Draku poriadneho. Samozrejme, všetok rešpekt Igorovi Danišovi, je to veľký sympatiak, mám ho rád, tiež vlastne mi utkvel tak v srdiečku ako zápasník a ako osoba, ale tak musí mať nejakého favorita a tým je Vlado Moravčík, Drakula. Takže určite sa teším na tento zápas. Každopádne, nech už vyhrá ktokoľvek, podľa mňa tento zápas fanúšikom prinesie akože veľké veci, čo sa týka postoja. Aj iné dobré zápasy. Je tam ten Zdrahňa Mitrič s Tomášom Hronom. Na to sa veľmi teším. Milana Páleša v Pyramíde. Milan Páleš je určite pre mňa favorit tejto Pyramídy. No, každopádne každý zápas v Pyramíde alebo v Superfightoch je zaujímavý, takže nemám favorita, na každý zápas sa teším. Na ktorý zápas sa najviac tešíš, okrem tvojho teda? Vieš čo, tak ja zmenej teším sa ako na celú fakt tú fight card, lebo chalani to tam zostavili úplne brutálne, či už je to tá Pyramída, tá je akože veľmi zaujímavá, tá akože má fakt... Tá ma už baví teraz v podstate, lebo tam tí chalani si budú žrebovať tých súperov, čo je netypické v podstate, málo kedy to tak je. Väčšinou tie zápasy boli vždy zostavené dopredu, teraz oni si budú losovať, budú si môcť vyberať, takže už to je pre mňa zaujímavé, kto si koho vybere hneď do prvého kola. No a samozrejme potom som sa teším na superfighty, a to je hlavne Tomáš Ron, veľmi dobrý kamarát a v podstate válečník, ktorý to ťaha tiež cez 20 rokov, čo je úplne nezmysel v podstate byť. A je rozdiel byť 20 rokov v kolotoči a boxovať každý tretí rok, ale byť non-stop v kolotoči a každý rok boxovať ako Tomáš napríklad a dosahovať svetovú úroveň v podstate je niečo neuveriteľné. Takže samozrejme na ňoho, no a teším sa na chalanov, čo boli tu, na seba, na Minčiho, na Pištu Mesároša, na Monču, takže teším sa na väčšinu fajtov tam. Na ktorý zápas sa najviac tešíš, teda okrem Moniky? Tak ja sa strašne teším na nášho Strahňu Mitriča zo Srbska, ťažká váha, 120-kilová panda, ktorá je tu strašne preceňovaná, kde s Tomášom Hronom. Tomáš Hron obrovská legenda, ale myslím si, že Strahyň a Mitrič tu prišiel trocha šokovať Československo, takže ten zápas sledujte a uvidíte nevydané veci od nevydaného človeka. To vymažeme, ešte sa nesadil na neho. Na ktorý zápas sa najviac tešíte?
tak asi Dracula Daniš, ale je tam akože veľa zápasov, na ktoré sa teším. Aj na Minčiho a na tieto, a takže bude to masaker celé asi, ak to je. Ale najviac Dracula Daniš. Na Moniku Kochlíkovú sa teším zo ženskej strany, že čo tam ukáže. Ukáže, myslím, že veľké krásy postoju. Takisto Vlado versus Igor, to bude brutálne, to je akože samozrejme, to povie každý. A ešte sa teším proste asi, že na celú pyramídu, na všetkých zápasníkov, čo sú tam. Či to je Minči, či to je Pišta, alebo neviem, proste aj ten Sivák a takto. Vážni bombardéri, ktorých akože rešpektujem. Brutalitka ešte bude hrom s tým Srbom. To Srba si myslím, že to nepoznajú na Slovensku, podceňujú, ale on ešte ukáže. Na ktorý zápas sa najviac tešíš? Fú, tak zápasov tam je viac než dosť, akože všetky sú veľmi atraktívne. Ja osobne sa najviac teším asi na Vláda a Minčiho, lebo s nimi dosť veľa trénujem, alebo aj posledné roky som s nimi veľa trénoval, takže to sú také asi pre mňa najväčšie ťaháky. Na ktorý zápas, okrem toho svojho, sa najviac tešíš? No, dobrá otázka. Tak, nie na všetkých, čo si tu. Rád si pozriem ostatných, ako natrénovali, a chcem v podstate si užiť celý ten gala večer. Ak sa bude dať, tak si ho popozerám aj spätne, keď už samozrejme budem mať po zápase, lebo medzi svojimi zápasmi asi nebudem sledovať ostatných. Na ktorý zápas, okrem svojho teda, sa najviac tešíš? Vieš čo, teším sa na všetky, ale hlavne sa teším na Vláda Moravčíka s Igorom Danišom, teším sa na Minčiho zápas. Samozrejme, bola by topka, keby v pyramíde bol vo finále Sivák a Paleš. To by bola topka podľa mňa, ale však uvidíme, ako to rozvrhnú. A veľmi sa teším, kto tam ešte bude. Aj na Monikin zápas sa teším veľa. V podstate na všetky, lebo všetkých ľudí poznám osobne a držím im palce.